Smerovky na hajzli, všetci. To je ona. Uha. A začneš to rozmotávať. A ty zistíš, že to nie je jedna firma, to je veľa firiem, to nie je jeden mladý pán, veľa mladých pánov. Ježiš, to sú kokoti. Ujebe mu to tam a nepríde ani za tú mater. Pomer, rozbehni sa. Kde si? Zaspal. Na to 6. miesto, ako takmer všade je v parlamentnej úrovni, ale Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem už nikdy späť. Halelúja, keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal. To je smere do Košíky a Okončenova. Zatiaľ je to všetko, budeme sa počuť aj po 8. Vy ste králi. 800, 444, najrýchlejší. No ty si iný král. Veď si matka. Ja jen ten. Veď to je načisto blázen. Všetci haraši. Všetci to haraši.